Ahoj. Tak, predstavujem vám takýto parádny model dievčenských DD Step topánočiek na podrážke 0,15. Na tejto podrážke sa vyrábajú topánočky od 19 po 24, takže sú to naozaj topánočky určené na prvé krôčiky. 0,15 je veľmi mekučká topánočka vpredu pri prstikoch, je široká, gulatá, takáto krásna, ale vzadu za petou je spevnená. Takže tuto má dieťatko oporu petička, pokiaľ trebárs máte problémy s padnutými členkami, tak určite budú tieto topánočky vhodné. Pod petičkou sú takisto topánočky mierne vyvýšené. Takže takéto krásne. Topánky sú celokožené. Výrobca túto farbu nazýva šampáň, takže taká, by som povedala, že bronzová šampáň. Topánky, zvršok je prišitý, ale aj prilepený k podrážke. Vďaka tomu šitiu je použitého menej lepidla a sú vlastne topánočky aj flexibilnejšie. Zapínajú sa na dva suché zipsy, jeden, druhý. Tieto topánky, alebo tento model je určený aj pre detičky s takými ušimi noženkami, ale pritom sú stále tieto topánočky vpredu pri tých prstikoch naozaj krásne široké a aj teda okolo členkov, hej, pre detičky s takými ušimi, tenšími nôžkami alebo členkami. Vidíte krásne vymekčenie okolo členku, takže dieťatko nebude nič tlačiť. Vnútrajšok je kožený, takto. Stielku majú vyberateľnú, vytvarovanú, penovú, takže vyvýšenú v oblasti klenby, vyvýšenú takisto aj v oblasti petičky a na povrchu tejto penovej stielky je taká vrstvička kože. Tak, nechce mi to zaostriť tá kamera, takže takto. A naozaj pekná aplikácia motylika, takže celkom taký pekný, milý, vydarený model.